Čaute všetci, tu dám na Pixel. Dneska sa budeme venovať tomu, ako vytvoriť prirodzené dieliky dirt na to, aby naše pip dokázali tam niečo posadiť. Kvôli tomu, že vlastne keď bežne začneme našu base, napríklad jak to mám ja, stáva sa, že vlastne vykopeme viaceré diely a potom vlastne to už nevieme spätne použiť. Ale existuje možnosť vlastne, ako navrátiť diely. Môžeme na to použiť niektoré veci. Napríklad môžeme na to použiť algae, fertilizer alebo slime. Tie používame kvôli tomu, že keď sa pozrieme na properties, vidíme, že melting point je 125. Čo to znamená? Keď dosiahne teplotu 125, zmení sa to na dirt. Dá sa to používať aj na iné veci, ale vlastne najefektívnejšie pri najnižšej teplote je to dirt. Teraz vlastne ako by to fungovalo. Postavíme si takúto konštrukciu, kde máme izolované diely a miesta vlastne, kde by sme to chceli dať. Potom dáme tu storage bin na každé jedno miesto. Do storage bin nastavíme napríklad 1 kg. A dáme tu, keď nájdeme si algae. To vlastne skopírujeme na každé jedno. Náš dub, ktorý tu sa objaví. Teraz vlastne nám to nahádže. Pozerám, že som tu zabudol dať algae. Dobre, tak on vlastne zoberie a pohádže to všetko tu. Dobre, teraz vlastne zoberieme, dáme deconstruct. Každé jedno. Moment. Deconstruct. Zrychľujem to, aby to vlastne bolo rýchlejšie. Máme tu zbytočne sandstone. Sandstone nám netreba, takže postavíme dodatočný storage bin, ktorý nastavíme, aby pozbieral sandstone. Ktorý, nepamätám si, v ktorom to je. Asi mineral. Dobre, on to teraz pozbiera. Mohol by byť rýchlejší. Franky, trošku ťa zrýchlim. Dáme ti, aby si mohol viac toho nosiť. Dobre, teraz tvoju pomoc nepotrebujem, takže vypadni. Bye bye. No, teraz vlastne tu máme, koľko, 1 kilo algae. Ďalej potrebujeme vlastne dať tú vodu. Vodu štandardne môžeme dať takýmto spôsobom, že postavíme tu bottle emptier. Nastavíme to na vodu. Stačí čistá voda, nemusíme to riešiť. Normálne nastavíme water, prípadne môžeme dať enable auto bottle. To znamená, že budú to ťahať aj z pumpy. Ja to teraz len tak dám automaticky. Tak ako vlastne by sme to dali. Stačí napríklad, ja viem, 5 kg. Pravdepodobne určite tam hodíte viac, ale na tom nezáleží. Potrebujeme len trošku vody. Dobre, teraz vlastne toto tu dáme preč a postavíme z vrchnej časti znovu izolovaný diel. Dobre, táto časť je vyriešená. Teraz potrebujeme len vlastne niečím to zohriať na 125 stupňov. No, máme tu napríklad crude oil. Ako ho získame? Crude oil môžeme získať v danej teplote. Keď sa pozrieme tu dole, máme tu oil refinery. Štandardne crude oil je približne v takejto teplote. Okolo 87, prípadne do 90, toto asi 96. Stále vlastne približne v takejto teplote to nájdeme. A keď to pustíme cez oil refinery, on do ňoho vlastne vypustí určité množstvo tepla. A ako som to tu napríklad nazbieral do nášho zásobníka, je to vlastne na 161 sa vyhrialo, len po vlastne jednom, čo sme vytvorili. Ja som vytvoril iron. Ale treba rátať s tým, že napríklad gold amalgam, tam vlastne sa menšie množstvo vyžaruje tepla. Kvôli tomu, že to teplo, ktoré sa preniesie do tekutiny, je to teplo, ktoré vlastne potrebuje na zmenu iron ore na iron. Čo keď ťukneme na iron ore, je to vlastne z danej teploty na 1534.
Ale keď sa pozrieme na zlato, keď ho nejaké tu nájdem, tu je led, tu je gold amalgam. Gold amalgam potrebuje len 1000. To znamená, že zvýšilo nám to o koľko? Z 87 na 160, skoro zdvojnásobilo. Počkať, tu máme 161, skoro zdvojnásobilo. No, viac, skoro zdvojnásobilo svoju časť. A tým pádom získali sme crude oil, ktorý môžeme takto použiť. Nájdem svoj base. Dobre, tu máme crude oil. Teraz vlastne nastavil som potrubie tak. Ide to cez izolované. Nemusí tu byť shadow v tom, ako, že by som si to zjednodušil. Máme tu radiant pipe. Potrebujeme, aby sa táto voda zohrievala a potom to niekde, alebo to niekde hodíme, alebo znovu do zásobníka na spätné použitie. Prípadne mohol som dať ako cirkuláciu. A teraz vlastne ja to pustím. Môžeme sledovať vlastne teplotu. A pomaličky toto sa bude ohrievať. Kvôli tomu je táto voda, lebo cez vzduch je horší jej prenos. Dobre, počkáme. A už vidíme. Keď teraz to vypnem, vidíme, že vytvoril sa dirt. A máme ďalší. Dobre, teraz to zastavíme. Už to nebudeme potrebovať. Len nech voda pekne dobehne. Teraz vlastne vytvorili sme dirt. Nevýhoda, je to poriadne teplé. Je to vlastne 156 stupňov, takže vlastne potrebujeme to nejak odstrániť. Takže máme nejaký bežný zásobník hociakej vody, alebo slush geyser, polluted water, to je jedno. A pustíme to tade. Je možné, že vlastne nám praskne aj potrubie, ale momentálne to nebudeme riešiť. Takže pustíme to. Ono sa tá voda bude ohrievať postupne. Ale súčasne tieto diely sa budú schladzovať. Keď pozrieme sa, už je to 26. Dobre, to nám stačí. Toto je už tiež 26. Znovu tiež toto zastavíme. Voda pekne dobehne. Pravda, že mali by sme to dať do iného zásobníka, nie tu. Teraz vlastne odstránime vrchné diely, dáme deconstruct. A tým pádom vytvorili sme si ako keby prirodzené diely. Nevýhoda, vlastne prídeme o tú časť, ktorá vlastne je radiant pipe, bola postavená. Kvôli tomu, že sa pozrieme, my už tú časť nevieme rozobrať, ktorá sa nachádza tu, bez toho, aby sme to poškodili. Takže keď dáme deconstruct, máme prístup len k týmto. Takže takto by to asi zostalo. A potom vlastne môžeme deconstruct aj týchto častí. Toto prípadne popratáme. A máme prirodzené diely. A tieto vlastne môžeme použiť na našu farmu. Keď už vlastne prípadne môžeme vytvoriť nejakú prírodnú rezerváciu v strede našej base. Dobre, dúfam, že vám to pomohlo. Uvidíme sa múce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.